Ahoj, zdravím všetkých divákov Rony.cz. Hlási ma. Je tu zase so mnou Marián, ja som Palo. Hlásime sa vám približne po pol roku. Zase z Dubaja. Máme po tréningu, v Binoužime. No a ja som tu s Mariánom, tak ako sme hlásili, aby sme sa dozvedeli, jak prebieha jeho príprava na jeho prvú pro sezónu. Takže ja ho tak trošku nejak vyspovedám. Sme po tréningu, takže začíname. Marián, ahoj, ešte raz by som ťa chcel pozdraviť. Čau, Palko. Povedz všetkým divákom, ako sa cítiš, aké sú tvoje plány na tento rok a momentálny stav. To znamená, sme pol roka približne od poslednej súťaže, takže si predpokladám v objeme. No a pomaličky asi začneš prípravu na sezónu 2025, ktorá odštartuje kde? No tak v súčasnej dobe sa nachádzame, ako Palko spomenul, v objemovej príprave, ktorá začala od januára toho roku. December som mal taký voľnejší, tam bola taká oddychová fáza, regeneračná. Bol som na testoch, všetko vyzerá výborne, takže na ďalšie testy pôjdem zase v priebehu niekoľkých týždňov. Priebežne to ako kontrolujeme, aby všetko bolo v poriadku. Takže v objemovke sme nejaké 4 mesiace, súčasná váha sa nachádza okolo 110-111 kg ráno na lačno. Robil som si aj analýzu tuku, nachádza to na nejakých 7-8% tuku, takže držíme to v kvalite, čo bol cieľom. Áno. Takže super, no snažíme sa nabrať svalovú hmotu, hlavne na zadnú časť tela, hej, na chrbát, na hamstringy. A uvidíme, no zlepšuje sa to pomaličky, ešte máme nejaké 2 mesiace do konca tejto objemovky, čiže maj a jún. No a už potom tá predsúťažná príprava, takže jún, august, september. Prvá súťaž je 18. septembra vo Fujairah, Mr. World, už ako profi, závodník, profi Classic Physique. No potom druhá taká významná súťaž bude Binous Classic, tu na domáca súťaž v Dubaji, ktorá bude až v októbri 18. 19. čiže 4 týždne po tej Fujairah. No a medzi tým ešte by mal byť Arnold Classic v Európe, v Barcelone, čiže tam je to na pozvánku, čiže ak sa na tej Fujairah dobre umiestním a zaujmem, tak ma pozvú potom ďalej, že na Arnold Classic, teda dúfam, že to tak dopadne a šli by sme tam ešte do toho Španielska, potom ten Binous a tým pádom uvidíme, no to sú tie 3 také súťaže, čo sú ako cieľom, a ešte niečo okolo toho vyskytne, tak uvidíme, necháme to otvorené, samozrejme podľa možností, podľa fyzického stavu taktiež, ale budeme to smerovať teda na september, október. Výborne, ja spýtam sa ťa, keď hovoríme na tie súťaže, ktoré plánuje štart, čo Saudská Arábia, majstrovstvá sveta. Nepomýšľal si? No, bude to kúsok, bude to skoro doma, takže v regióne. Hej. No, jediný problém je v tom, že to majstrovstvá sveta sú amatérske. Áno. A ja keď ako začnem štartovať medzi profikmi, tak neviem, či mi umožnia potom ako ešte kľúčkovať medzi amatérov. Rozumiem. A nie len preto, ale aj tie váhové Asi váh by bol už problém, že? Sú iné ako amatéri a profíci majú 5 kg viacej, čiže namiesto toho, že by som to strhával, radšej by som si odýchol a zase začal objemovú prípravu na rok a ešte to tam poriadne naložiť. Takže toto ma vôbec nejako neláka, aj keď majstrovstvá sveta sú veľmi prestížna súťaž, ale to by mohla byť veľmi dobrá výzva pre teba, Palko. Ak všetko vyjde podľa plánu, že by si sa teda vyhrotil na Dubai Muscle Show, ktorá bude vlastne po Binousovi. To je amatérska súťaž. No a máš tam ešte majstrovstvá sveta amatérske, hej, to je vrchol. Takže to je skôr otázka pre teba, teda, či to tam budeme smerovať. Veľmi pekne ti ďakujem, určite to je ako zaujímavé, ale ja tohoto roku uvidím. Mám tam ešte nejaké nedoliečené malé zranenie, takže potrebujem sa tohoto zbaviť, a to vám bolo na 100%. A keď všetko bude tak, ako má byť, tak ja by som sa asi na súťažné pódium postavil až budúci rok, ale uvidíme, ako to bude vyzerať. U mňa príprava takisto pokračuje, vlastne od tej doby, čo sme sa videli naposledy, takže jak sa hovorí, nezahávam, trénujem, ale je treba prísť už v mojom prípade, lebo už sa to nebude často opakovať, súťaží už nebude veľa. Tak chcel by som prísť v top forme, jak sa hovorí, životnej, každá forma má byť životná, takže určite by tam mala byť veľké zlepšenie od tých minulých súťaží, takže keď sa podarí progres, tak určite by som veľmi rád išiel. No ako sa na teba pozerám, tak sa pekne narastol, koľko je súčasná váha, koľko bola súčasná váha na poslednej súťaži?
Tak momentálne som takisto samozrejme v objeme, takže tá váha teraz stúpla v celkom optimálnej kvalite na nejakých nalačných 102 kg. To znamená, narastol som nejakých 8 kg, asi som v pluse, tak uvidíme potom v tej finálnej fáze. Ale chcel by som prísť o tých 5 kg ťažší, než som bol naposledy, takže nejakých tých čistých 90, ideálne cez 90 kg, aby som mal na stage, bolo by to fajn, to by som si prijal. No a klasik alebo fyzik? Ja by som veľmi chcel, aby mi umožnili to, čo mi neumožnili na minulej súťaži. Ja by som, keď už budem pripravený, tak veľmi rád nastúpil vo všetkých kategóriách, ktorých budem môcť nastúpiť a hlavne budem tam konkurencieschopný, takže určite by som hrozne chcel Classic Physique, to je kráľovská disciplína pre mňa, mne sa strašne páči. A Men's Physique, tak to bude asi povinnosť, no, tam by som chcel stať určite. Super, tak ideme na to spolu. Som veľmi rád, že takto môžeme pravidelne zacvičiť tu v Dubaji alebo v Prahe, no asi menej, ale skôr tu, keďže všetky podnikateľské činnosti smerujeme sem na Dubaj. No a budeme tu čoraz častejšie. Tak ja tu už žijem teda dlhé roky, ale... Ty si tu vlastne doma a ja som tu prechodne doma, takže máme tu výborné zázemie, za čo musíme veľmi pekne poďakovať. A tu je proste, čo sa týka kulturistiky, ako sme spomínali, už v minulom rozhovore, v minulom príspevku, top zázemie vlastne so všetkým všudy, takže tu sa veľmi dobre trénuje, pripravuje. Takže aj keby niekto chcel absolvovať s nami nejakú prípravný kemp, alebo si proste prísť, urobiť výlet do Dubaja a spojiť to s tréningom, kvalitným tréningom, kľudne nás nemáhajte kontaktovať. Veľmi radi vám to sprostredkujeme a určite sa vám to bude páčiť. A ja by som chcel ešte, keď už hovoríš o tom Dubaji a tréningové tieto, tak ja by som chcel všetkých Čechov, Slovákov a všetkých Európanov ešte pozvať na súťaže, ktoré budú vlastne v Dubaji, na ktoré ideme s Palkom, čiže na Binos Classic, kde sú aj amatérske, aj profesionálne súťaže. Sú tam, bojuje sa o prokarty, sú tam veľmi pekné finančné prémie pre chalanov aj pre baby. Potom ďalej tam je Fujairah, tam sa dajú tiež prokarty vyhrať, sú tam veľmi pekné finančné prémie tiež aj pre amatérov, aj pre profíkov. A ešte tretia súťaž, tá je len amatérska, Dubai Muscle Show, ktorá, tam sú tiež finančné prémie, aj pro karty, aj tam obrovské expo. Hej, to už je, ja neviem, 7. rok sa asi teraz skutočňuje táto Dubai Muscle Show, takže všetkých vás pozývame, ak by ste potrebovali pomôcť s ubytkom, s registráciou, s čokoľvek, s tréningami, s fitkom, tak sme tu pre vás a naozaj, ak máte radi súťaži, tak toto sú veľmi zaujímavé súťaže. Jednak je krásny výlet tu robiť. Áno, určite. Je to tu bombastické, fitko, pláž, mesto, všetko tu je na vysokej úrovni, aj tie súťaže sú veľmi, veľmi dobre zorganizované, dajú sa tam vyhrať výborné prachy, takže neváhajte, jesenná sezóna sa blíži, treba začať práve teraz. Máme na to ešte 5 mesiacov do prvej tej súťaže. Áno. Takže začnite makať, to maká nech ešte pritvrdí a poďte na to, príďte sa súťažiť do Dubaja. Budeme zdieľať vlastne s vami tieto všetky vlogy, dá sa to tak nazvať, ešte urobíme asi každý mesiac by sme chceli urobiť jeden takýto update, že kde sa nachádzame, ako sa to telo mení, aby ste videli a by vás to motivovalo tiež s nami cvičiť a zlepšovať sa. Ja dúfam, že sa s niektorými s vami potom uvidíme na jeseni. Jak ako Marian hovorí, môžem len doporučiť, obidvaja sme tieto súťaže absolvovali a Dubai Muscle Show práve že v rámci obrovského expa, tak je aj obrovský zážitok, pretože pokiaľ máte v tomto svete nejakých proste svojich obľúbencov, tak ja si myslím, že všetkých uvidíte na tejto nádhernej akcie, takže proste sú tam všetci profíci z celého sveta, legendy proste z 90. rokov až po tých absolútnych najtop športovcov tohoto krásneho športu, takže doporučujem, fakt je to absolútny zážitok, je to úplne skvelé. No Pablo z Perfectos bude tam najväčšia legenda, takže ak sa chcete s Pablom vyfotiť, bude vo výbornej forme. Stranda ani po tréningu ho neobchádza, so mnou určite nie, ale každopádne, keby ste sa tam chceli vyfotiť, kto vás napadne, všetci tam budú, takže je to super. Musíme tak načrtnúť, bude tam Andrew Jack, Andrej, Adi Chopin, Jay Cutler, Kai Green, Dexter Jackson, Sean Ray, Brandon Curry, proste všetci, čo vás napadnú, bude tam určite Sibam tohoto roku,
Všetci. Ja neviem vymenovať proste, aby som niekoho nezabudol. Tam stretnete fakt každého. Jak z tej histórie, tak momentálne aktuálni šampióni. A bude to, myslím si, že po Olympii. Áno. Takže budú všetci vo formách. Takže 2 týždne po Olympii bude to tu skvelé. Proste to mesto v tú chvíľu žije absolútne fitness a kulturistikou. Takže... Ešte na tom je, že všetci títo profíci budú chodiť cvičiť tú dobu. No áno, tak to je... Keď stihnete na XP, tak ich potom uvidíte tu vo fitku a určite sa dá dohodnúť nejaký pokec. To je super. To keď si zažijete, pokiaľ máte tento šport radi, a verím, že všetci, ktorí sledujú Roni.cz, tak milujú tento šport a sú proste nielen závodníci, ale aj fanúšikovia tohoto športu, tak pokiaľ si chcete zatrénovať vedľa takýchto hviezd, ktoré sme tu teraz spomínali, tak Beano's Gym proste je absolútne špička v tomto, že tu sa proste stretnete s tými top športovcami, ktorých všetci máte radi a obdivujete ich práve na Instagrame a na internete už roky. Samozrejme sem chodia aj youtuberi celého sveta, proste, ktorí sú veľmi známi, Julius, a tak ďalej, všetky tie meno, proste Larry Wales samozrejme a všetky tieto hviezdy toho priemyslu sú tu, takže s nimi sa tu môžete stretnúť, vyfotiť, zatrénovať si, prehodiť pár slov a myslím si, že to je veľmi atraktívne a lákavé pre všetkých. Dobre, no tak asi toľko, objemovka pokračuje, ako sme vraveli, ideme jesť, no a vidíme sa s vami čoskoro. Veľmi pekne vám ďakujeme za pozornosť. Dúfam, že sme vás trošku namotivovali takisto sa pripravovať, pretože sezóna začína nielen nám, ale určite aj všetkým vám, ktorí sledujete. Takže držím palce, hlavne nech ste zdraví, nech sa vám vyhýbajú zranenia, nech tá forma graduje, nech sa cítite dobre a hlavne robte to s láskou, robte to, pretože to máte radi a to je to najlepšie. Majte sa krásne, ďakujeme za pozornosť. Ahoj. Čau. Čau.